Čau. Ja ťa vítam vás v takej minisérii na YouTube, čo by som tu chcel spraviť. Bude sa to asi volať, že týždeň na službách. Chcel by som to poňať takým štýlom, že by som nejaký týždeň to strihal do krátkeho 10-20 minútového vlogu, čo sa vlastne robí, čo sa deje. A nejak tak by som pojal túto sériu, nejakú tú sezónu zhrnúť do takých pár minisérií, pár dielov. Začali by sme asi teraz touto, že tento úvodný bude taký zoznamovací aj pre mňa, aj pre vás. Asi čo ako, čo by sa dalo zmeniť, čo vylepšiť. Bol by som rád do komentárov mi napísať nejaký ten feedback, čo ako kde. A to by bolo asi krátkosti na úvod. Čo sa dneska robí, kde som, ako čo, prečo. Takže dneska balíkujem, alebo teda už balíkujem dlhšie, už asi 2 alebo 3 týždne. A momentálne sa nachádzam v Českej republike pri kúsok od Brna, Jamovnica, dedina, alebo tak nejak, dúfam, že som to nepokrkval ten názov. Balíkujeme tu slamu, súprava JCB Fast Track 8330, za mnou balíkovač Krone HDPčko 1290 a balíkujeme tu 240 balíky, 240 cm na dĺžku, váhu majú okolo 500 kg a valíme to tu po dlhšej prestávke po dažďoch, keďže tu pršalo. Celkovo je tento rok táto žatva je nejako upršaná, takže uvidíme, čo ako bude ďalej. So mnou tu aj odváža, neviem, či ho tam vidíte, vzadu prichádza John Deere nová 250 s Arcusinom, zberač na balíky. Tento rovno po mňa aj zbiera, odváža to rovno do Seníku. Takže tam ide, neviem, ako je to vidno na tej kamere, ešte s tým vôbec nemám skúsenosti nejaké, takže to hovorím, že by bolo fajn nejaký feedback s nejakouto sériou. Chcel by som to prestrihávať aj nejaké timelapsy, aj také veci, takže uvidíme, čo ako bude, ako sa to bude vyvíjať, či sa to bude páčiť vám, či sa to mne bude chcieť robiť. Takže sa uvidí, neviem, kedy toto vyjde. Dneska máme 30.7. Dneska je streda, ak sa nemýlim, áno. Takže tak. Chcel by som to robievať aj tak, že normálne, že celý týždeň, ale nedá sa to, keďže pondelok som v práci bol na dielni. Včera bol prejazd. Aj z prejazdu by som časík spravil, uvidíme, ako budeme tu dlho. Keď tak sa vám bude. Nejako to tam prestrihám, uvidíme. To by bolo asi na začiatok všetko, keď takto to prestrihnem to, skúsim nejaký timelapse spraviť a uvidíme, čo bude. Čau, pozývam sa zase. Deň číslo 2. Dneska štvrtok 31. Včera nás vyhnal dáždik. Takže dneska vám ukážem súpravu zvonku. Prišiel som na pole, idem to rozložiť. Aspoň čosík. Mám to na ruke. Čiže ak to nejako trasie sa alebo čosík, tak sa ospravedlňujem, nemám to na hlave. Mám to v ruke, teda nie na ruke. Ideme si otvoriť komoru, pustíme lís a ideme na to. Uvidíme, ako to dneska pôjde, aká bude vlhkosť.
všetko možné. Čiže tak. Idem si ešte otvoriť tu trvačník, tento kryt, nech lepšie prúdi prach vonku, aspoň sa nezasekáva tam na tej olejovej nádobe. Keď to je zavreté, tak to je celé od prachu a to je ako je tá spojka, tak to tam zvyčajne, keď je preťažená, zvykne horeť. Že vraj, mne sa to ešte nestalo, zakopem si, že tak, ukážem tu ešte pre tých, čo nevedia, špagáty. Z druhej strany to isté, mám ich naviazané, som plný, čiže hádam sa do večera toho chytať nebudem musieť. Takže tak, nič, presunieme sa do kabíny. Budem to mať takto z ruky, neviem si to dávať teraz na hlavu. Takže ukážem vám, ako vlastne sa púšťa list a tak. No, to je nejaké základné menu. Neviem, ako to vôbec vidíte, lebo nemám to ani cez telefón, som len zapol kameru. Takže tak. Čiže pridáme si kus otáčky, odtlakujeme si komoru. Ja si ho roztáčam, tu sa roztáča hydromotorom. Necháme ho roztočiť. Pustíme. Prišiel Erkusin. Tak. Roztáčená je. No. Pridáme otáčky. Na nejakých 1800, áno, otáčky motora, 1850, aby bolo tu nejakých 950 otáčok a valíme. Čiže tak, pozriem sa vám za chvíľku.